Máte problém s ohýbaním sa, keď si obúvate topánky? Strácate čas viazaním šnúrok, ktoré sa stále rozvezujú? Bolia vás na konci dňa nohy a chodidlá? Máte opuchnuté chodidlá a členky? Rozlúčte sa s týmito problémami vďaka EasyFit. Topánkam, ktoré si obujete bez ohýbania, bez šnúrok a bez obúvača. Stačí len vkročiť a hotovo. Stačí zasunúť nohu a pocítite perfektné uchytenie vďaka vložke s najnovšou technológiou, ktorá vám umožňuje zasunúť nohu bez ohýbania sa. EasyFit má gelovú podrážku, ktorá tlmí nárazy a stará sa o vaše zdravie pri každom kroku. Okrem toho sú vyrobené z priedušného, pružného a bezšvového materiálu, ktorý sa prispôsobí tvaru vašej nohy. EasyFit majú moderný a ultraľahký dizajn. Mám problém sa zohýbať. Tie prekliaté šnúrky stále rozviazané. V týchto topánkach mi nohy jednoducho vklznú dovnútra a hotovo. A nenamáham si natoľko chrbát. Ľahko sa obúvajú, pohodlne sa nosia. Sú ideálne pre seniorov, športovcov, profesionálov, ktorí trávia veľa hodín na nohách, ale aj pre tehotné ženy, jednoducho pre tých, ktorí hľadajú niečo pohodlné, elegantné a univerzálne. Najlepšie na tom je, že už sa nemusím trápiť s obúvaním. Dajú sa tak ľahko obuť. Je to skvelé, bez ohýbania sa, bez použitia rúk, bez obúvača. Vďaka pohodlnej stielke z pamäťovej peny sa prispôsobí vašim nohám, čím zmierňuje nárazy pri každom kroku. Zlepšuje tým krvný obeh. Tieto topánky sa obujú sami. Veľmi sa mi páči, ako mi sedia. Čo viac si môžem želať? A ich čistenie je tak jednoduché, vždy bezchybné. Začnite s EasyFit bez toho, aby ste sa museli zohýbať, a to za neuveriteľnú cenu. Na trhu nenájdete nič podobné. EasyFit spája pohodlie a módnosť za najlepšiu cenu. Vyberte si svoju veľkosť a obľúbenú farbu. Ale počkajte, chcete druhý pár? Získajte ho za skvelú cenu a skombinujte ho s farbami, ktoré sa vám najviac páčia. Nečakajte už, pretože ide o limitovanú ponuku. Získajte ich ešte skôr, než sa vypredajú. Opýtajte sa našich operátorov na túto neuveriteľnú ponuku. Je pre vás ťažké zohýbať sa, aby ste si obuli topánky? Strácate čas viazaním šnúrok, ktoré sa stále rozvezujú? Bolia vás nohy a chodidlá na konci dňa? Opuchy na chodidlách a členkoch? Rozlúčte sa s týmito problémami s EasyFit. Topánkami, ktoré si obujete bez zohýbania, bez šnúrok a bez obúvača. Stačí len vkročiť a hotovo. Bez rúk, bez námahy a bez obmedzení. Je to skvelé. Bez ohýbania sa, bez rúk, bez obúvača. Je to vôbec možné? Stačí do nich vkročiť a pocítite dokonalé prispôsobenie vďaka vložke s najnovšou technológiou, ktorá vám umožní obuť si ich bez toho, aby ste sa museli zohýbať. Vďaka pohodlnej stielke z pamäťovej peny sa prispôsobia vašim nohám, tlmia nárazy pri každom kroku a zlepšujú krvný obeh. EasyFit sú tak ľahké, že ani nepostrehnete, že ich máte na nohách. Žiadne iné na trhu sa im nevyrovnajú a ich čistenie je tak jednoduché, vždy bezchybné. Stačí, keď do nich vklznem a je to. Stačí zasunúť nohu a pocítite perfektné uchytenie vďaka vložke s najnovšou technológiou, ktorá vám umožňuje zasunúť nohu bez ohýbania sa. EasyFit má gelovú podrážku, ktorá tlmí nárazy a stará sa o vaše zdravie pri každom kroku. Okrem toho sú vyrobené z priedušného, pružného a bezšvového materiálu, ktorý sa prispôsobí tvaru vašej nohy. EasyFit majú moderný a ultraľahký dizajn. Ľahko sa obúvajú, pohodlne sa nosia. Sú ideálne pre všetkých, ktorí chcú niečo pohodlné. Prišla som z práce domov oddychnutá. Je to super. Vôbec mi to nerobí problém si ich obuť. Je to ako kúzlo. Máte problém s ohýbaním sa, keď si obúvate topánky? Strácate čas viazaním šnúrok, ktoré sa stále rozvezujú? Bolia vás na konci dňa nohy a chodidlá? Máte opuchnuté chodidlá a členky? Rozlúčte sa s týmito problémami vďaka EasyFit. Topánkam, ktoré si obujete bez ohýbania, bez šnúrok a bez obúvača.
Stačí len vkročiť a hotovo. Stačí zasunúť nohu a pocítite perfektné uchytenie vďaka vložke s najnovšou technológiou, ktorá vám umožňuje zasunúť nohu bez ohýbania sa. EasyFit má gelovú podrážku, ktorá tlmí nárazy a stará sa o vaše zdravie pri každom kroku. Okrem toho sú vyrobené z priedušného, pružného a bezšvového materiálu, ktorý sa prispôsobí tvaru vašej nohy. EasyFit majú moderný a ultraľahký dizajn. Najlepšie na tom je, že už sa nemusím trápiť s obúvaním. Dajú sa tak ľahko obuť. Je to skvelé, bez ohýbania sa, bez použitia rúk, bez obúvača. Vďaka pohodlnej stielke z pamäťovej peny sa prispôsobí vašim nohám, čím zmierňuje nárazy pri každom kroku. Zlepšuje tým krvný obeh. Tieto topánky sa obujú sami, veľmi sa mi páči, ako mi sedia. Čo viac si môžem želať? A ich čistenie je tak jednoduché, vždy bezchybné. Začnite s EasyFit bez toho, aby ste sa museli zohýbať, a to za neuveriteľnú cenu. Na trhu nenájdete nič podobné. EasyFit spája pohodlie a módnosť za najlepšiu cenu. Vyberte si svoju veľkosť a obľúbenú farbu. Ale počkajte, chcete druhý pár? Získajte ho za skvelú cenu a skombinujte ho s farbami, ktoré sa vám najviac páčia. Nečakajte už, pretože ide o limitovanú ponuku. Získajte ich ešte skôr, než sa vypredajú. Opýtajte sa našich operátorov na túto neuveriteľnú ponuku. Je pre vás ťažké zohýbať sa, aby ste si obuli topánky. Strácate čas viazaním šnúrok, ktoré sa stále rozvezujú. Bolia vás nohy a chodidlá na konci dňa? Opuchy na chodidlách a členkoch? Rozlúčte sa s týmito problémami s EasyFit. Topánkami, ktoré si obujete bez zohýbania, bez šnúrok a bez obúvača. Najlepšie na tom je, že už sa nemusím trápiť s obúvaním. Dajú sa tak ľahko obuť. Je to skvelé, bez ohýbania sa, bez použitia rúk, bez obúvača. Začnite s EasyFit bez toho, aby ste sa museli zohýbať. A to za neuveriteľnú cenu. Na trhu nenájdete nič podobné. EasyFit spája pohodlie a módu za najlepšiu cenu. Vyberte si svoju veľkosť a obľúbenú farbu. Ale počkajte, chcete druhý pár? Získajte ho za skvelú cenu a skombinujte ho s farbami, ktoré sa vám najviac páčia. Nečakajte už, pretože ide o limitovanú ponuku. Získajte ich ešte skôr, ako sa vypredajú. Opýtajte sa našich operátorov na túto neuveriteľnú ponuku. Pamätáte si, čo je to pohodlie? No predsa EasyFit. Topánky, ktoré si obujete bez pomoci rúk.